milí priatelia, vítajte pri ďalšom nedeľnom zamyslení. Dnes na 5. nedeľu v období cez rok pokračujeme v čítaní Markovho evanjelia. Sme stále v 1. kapitole. V dnešnom evanjeliu čítame: keď Ježiš vyšiel z kafarnámskej synagógy, vošiel s Jakubom a Jánom do Šimonovho a Ondrejovho domu. Táto prvá veta dnešného evanjelia môže byť takým štartovacím zamyslením. Či Ježiš vstupuje aj do môjho domu, či vstupuje do tvojho domu. Možno mnohí si poviete, že sme celý deň doma, jak môže Ježiš vstupovať do nášho domu. Presne ako sme čítali tu, keď vyšiel zo synagógy, teda Ježiš v sobotu vošiel do synagógy, bol na modlitbách, zúčastnil sa na čítaní Svätého písma, na jeho potom vysvetľovaní a potom sa vracia do domu, alebo ide do Petrovho domu a vstupuje s nimi. A toto môže byť obraz naozaj, aby Ježiš vstupoval do každého jedného domu. Keď končíš modlitbu, keď končíš čítanie Svätého písma, zvlášť možno ráno, mal by Ježiš vstúpiť s tebou do tvojho domu. Môžeš si tam dosadiť svoje meno, mená členov rodiny. Keď skončíme nedeľnú rannú modlitbu, Ježiš prichádza do nášho domu. A chceme celý tento deň prežiť s ním. Chceme, aby bol našim hosťom. Aby sme prežívali to všetko, či už budeme obedovať, jesť, chystať možno stôl. Vo všetkom, aby bol prítomný Ježiš ako náš hosť. A takto prežívať celý tento deň. Takže na začiatok naozaj skúsme tak hneď z rána prežiť nedeľu s tým, že vstúpi so mnou Ježiš do môjho domu, tam, kde som. Aj keď možno nevyťahnem pety spoza dverí, ale keď sa budem modliť, aby po tej modlitbe Ježiš vstupoval do každej jednej domácnosti, do každého jedného srdca. A potom čítame ďalej. Šimonova testina ležala v horúčke. Hneď mu povedali o nej. Pristúpil k nej, chytil ju za ruku a zdvihol. Toto je možno taký druhý bod, ktorý som si na dneska pripravila. To, že keď Ježišovi hovoria o chorej, tak on pristupuje k nej, chytá ju za ruku a zdvíha. A toto je zase také pozvanie naozaj pristúpiť k tomu, čo potrebuje pomoc, kto leží možno, či už nejakom smutku, slabosti, nejakých neúspechoch, alebo možno len to, že už mu je ťažko z tejto situácie, vedieť pristúpiť k nemu. Zase môžeme nájsť rôzne spôsoby, či už telefón, e-mail, SMS a podobne. A takto pristúpiť k človeku a pozdvihnúť ho. Zase možno to nebude to nejaké fyzické zdvíhanie, keďže aj možno nemáme teraz tie možnosti sa stretávať, ale stále môžem pristúpiť a pozdvihnúť. Možno svojim slovom, možno len myšlienkou, že myslím na teba, nevzdávaj sa a podobne. A skúsme naozaj aj toto dnešný deň tak praktizovať. To také pristúpenie k ľuďom, ktorí možno potrebujú pozdvihnúť, povzbudiť, nejakým spôsobom ich zdvihnúť z ich situácie, aby dokázali kráčať, aby sa mohli postaviť a fungovať, slúžiť ako potom Petrova testina, že ich obsluhovala, slúžila. A to vďaka tomu, že Ježiš pristúpil a zdvihol ju. A my môžeme možno takým aj online spôsobom uzdravovať na diaľku. Že budeme pristupovať, pozdvihovať tých, ktorí to potrebujú, aby mohli žiť možno pokojnejší, radosnejší deň. Tak skúsme naozaj takto prežiť spolu s Ježišom a s tým, že naše ruky budú také ochotné pozdvihnúť, pomáhať tým druhým. Možno aspoň takto virtuálne. Krásnu a požehnanú nedeľu prajem.